Operný život v Bratislave má ďaleko dlhšiu históriu, ako je história opery Slovenského národného divadla. A opera siaha svojou činnosťou už do konca 17. storočia, kedy súkromná operná spoločnosť grófa Erdődyho realizovala mnohé diela vrcholného baroka a klasicizmu. A neskôr v 17. storočí vzniká prvé kamenné divadlo, mešťanské divadlo s finančnou podporou grófa Csákyho. A to kľúčové pre Bratislavu bolo postavenie historickej budovy opery Slovenského národného divadla. Vtedy to bolo Maďarské mestské divadlo a architektami boli špičkový Helmer a Fellner z viedenskej elitnej architektonickej spoločnosti, ktorá stavala špičkové divadelné budovy. Naša historická budova je v eklektickom štýle a vznikla v roku 1886. Otvárala sa vtedy operou Bang-Ban. Kľúčovou zmenou bol vznik Československej republiky na konci 20. rokov a v roku 1920 vzniká Slovenské národné divadlo a opera Slovenského národného divadla za veľmi zásadnou osobnosťou Oskara Nedbala, mimo iné autora slávnej operety Polská krv. Oskar Nedbal priviedol kvalitu opery Slovenského národného divadla okamžite na vysokú úroveň. Dôkazom toho je, že opera Slovenského národného divadla hneď v roku 1924 hosťovala v Teatro Real v Madride alebo v Teatro Liceu v Barcelóne. Opera Slovenského národného divadla sa môže tešiť obrovskej a slávnej histórii. Ešte pred jej vznikom a súčasťou veľkej opernej tradície bolo, že jednou z najväčších osobností, dirigentských osobností histórie bol Bruno Walter a pôsobil práve v historickej budove opery Slovenského národného divadla na konci 19. storočia ako korepetitor. Neskôr sa preslávil tým, že robil svetovú premiéru Mahlerovej piesne o zemi alebo 9. symfónie Gustava Mahlera. Z veľkých osobností, ktoré tvorili identitu opery Slovenského národného divadla, môžeme spomenúť šéf-dirigentov Tibora Freša, ktorý je zároveň aj významným skladateľom mimo iné opier ako Martina Slnko alebo baletu Narodil sa chrobáčik, a Ondrej Lenárd alebo Zdeněk Košler, ktorý profiloval operu Slovenského národného divadla, bol jedným z víťazov Mitropolusovej dirigentskej súťaže, ktorú zvíťazil spolu s Klaudiom Abádom. Z tých najväčších osobností, ktoré kedy spievali v opere Slovenského národného divadla, môžeme spomenúť v predvojnovom období Zinku Milanov, ktorá bola svetovou hviezdou, alebo Fyodora Šaliapina, a v povojnovom období Anna Tomova Sinto, Mirella Freni, Piero Capuccilli, a za našich najväčších osobností samozrejme Petra Dvorského, Sergeja Kopčáka. Debutovali tu Edita Gruberová, Lucia Pop. Takže tešíme sa z toho, že na identitu opery Slovenského národného divadla tvorili naozaj obrovské osobnosti. Z tých skladateľských, ktorí sa objavili aj s taktovkou v ruke, môžem spomenúť samotného velikána hudobnej histórie Richarda Straussa, ktorý v historickej budove opery Slovenského národného divadla dirigoval svoje dve slávne opery, Rozenkavalíra a Elektru, alebo Piera Mascagniho a jeho slávnu veristickú operu Sedliacka česť. Notový archív opery SND, na rozdiel od hudobných knižníc, je operatívny archív. Jeho primárnou funkciou je realizovať notový materiál v zmysle aktuálnej produkcie. To znamená, podľa požiadaviek hudobného naštudovania pripraviť notový materiál pre orchester. V dnešnej dobe je značná časť notových materiálov pre produkcie zapožičiavaná a po skončení produkcie je vrátená naspäť do vydavateľstiev a tým pádom nie sú ďalej súčasťou notového archívu.
notovom archíve medzi najstaršie notové materiály určite patrí Jej pastorkyne od Leoša Janáčka a Lohengrin od Richarda Wagnera. Podľa grafického vizuálu notového zápisu tejto partitúry sa dá predpokladať, že bola použitá na jednej z premiér do roku 1946. Vrecková partitúra Lohengrin vydavateľstva Breitkopf taktiež patrí k jedným najstarších kúskov notových materiálov archíve opery SND. Bola vytlačená v roku 1906. Lohengrin mal premiéru v Sanada 1927 a hudobné naštudovanie mal Oskar Nedbal, významná osobnosť Slovenského národného divadla. Tak z dnešného pohľadu je celkom zaujímavé vidieť takú vydavateľskú prax v tom, že sa tlačili spevné hlasy zvlášť. Každá postava vlastne bola vytlačená ako samostatný part, aj hlavné postavy zborové hlasy boli vytlačené po jednotlivých hlasoch. Možno to bolo kvôli úspore a dneska sa to už nedie, dneska sú klavírne výťahy, ktoré zabezpečia vlastne notový materiál pre všetky hlasové postavy. V divadle sa zachovali aj scenické party opere Lohengrin, ktoré sú formou alebo sú zapísané rukopisne, nie sú vytlačené vydavateľstvom. Bola to bežná prax. Scenická hudba potrebuje mať formát tých partov menší, pretože vystupuje buď na scéne alebo niekde za scénou a hráči mali tieto party pripnuté na takom stojení na svojom nástroji, aby ich nemuseli držať v ruke, ale boli súčasťou nástroja. Samostatný typ hudobných materiálov sú textové knihy k operám, kde je vpísané libreto, čiže len literárna časť tej opery. Toto sú textové knihy, ktoré sa takisto viažú k najstaršiemu obdobiu divadla. Za zmienku stojí textová kniha k opere Kováč Wieland, našej prvej slovenskej opery od skladateľa Jána Leoslava Bellu. A táto opera mala premiéru v Slovenskom národnom divadle v roku 1926 a v tom roku bola aj textová kniha vytlačená. Ďalšie dve ukážky sa viažú dvom ikonickým dielam slovenskej opernej tvorby autora Eugena Suchoňa. Partitúra diela Svetopluk sa viaže k hudobnému naštudovaniu Ondreja Lenarda a režijnému tvaru Branislava Krížku z roku 1985. Táto partitúra opery Krútňava sa viaže k hudobnému naštudovaniu Ondreja Lenarda a k inscenácii, ktorú režiroval Juraj Jakubisko a mala premiéru v roku 2007. A donedávna bola na repertoári Slovenského národného divadla. Špecifickým typom notových materiálov sú tzv. Klavírne výťahy. Klavírne výťahy sú vlastne prenesením partitúry orchestrálnych hlasov pre dve ruky. Bez klavírnych výťahov by sa v opere ťažko dalo pracovať, pretože klavírny výťah používajú pri práci nielen umeleckí pracovníci ako speváci, korepetitori, dirigenti, ale aj inšpicienti, režiséri, choreografi, osvetľovači. Na ilustráciu režijných klavírnych výťahov som vybral dva klavírne výťahy. Prvým je režijný klavírny výťah Pavla Smolíka Faust a Margareta, ktorý sa viaže k hudobnej inscenácii Jozefa Bednárika, ktorá tvorí milník v slovenskej opernej režijnej tvorbe. Druhou režijnou knihou je dielo Šperky Madony Ernana Ferrariho, ktorého uvedenie sa postaral šéf opery Friedrich Heider. Toto dielo bolo aj nahraté vo Slovenskom rozhlase. To, čo sme teraz videli, boli hudobné diela vo forme notového záznamu. Ja by som vás rád pozval k tomu, aby ste operné hudobné diela zažili u nás v hľadisku.